6. bodom informácia o výsledku
Obecná zastupiteľa Španova z Mežarinného zvážení, ktorý ten funkčný funkcionáral v centrách na Lásko Potnerie, s jedným zvedom rozpočtového zapredný číslo 5, podľa 20, 8 zvedom vyberávanie veriteľa dobrovoľného hostiteľu pro ovoce Krasnovské Potnerie, 9 zvedom rôzne, 10 zvedom interpelácia poslancov a diskusia občanov, 11 zvedom záver. Má niekto z prítomných poslancov ďalší dokumenty, návrh dnes tam v programu, ktorý som odňal. Nech sa páči. Z body 6 a 7 doplniť bod prerokovanie zameranie na bodenu na Pačanskej ceste a je okolo obrazu. Čo? Takže... Môžeme... na Pačanskej... Dobre, za tento podmienujúci návrh dovolujte vážení poslanci, ja som dal hlasovať. Kto je za?
Uznesenie číslo 18/2020 obecné zastupiteľstvo Transmoravskej potravie schválilo plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra Rosca na druhý polrok 2020. Uznesenie číslo 19/2020 obecné zastupiteľstvo obce Transmoravskej potravie schválilo úpravu rozpočtu rozpočtových opatrení číslo 2/2020 z miesta ustanovenia paragrafu 14 odstavec 2 písmeno A, B, C, D zákona 583 z roku 2004 zbierky zákonom o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a odmene na doplnenie niektorých zákonov mení nespoľších predpisov. Uznesenie číslo 20/2020 obecné zastupiteľstvo obce Krásnomorské potradie schválilo dočasné zníženie dotácie obce poskytovaných na činnosť občianskych združení v roku 2020 na 50%. Prečítam návrh na uznesenie obecného zastupiteľstva Tatier na vedenie tohto odborenia a uznesenie sa vám hlasovať preto. Nie je nejaký proti. Kto je vás niečo odsúhlasený? Ďalším bodom rokovania je správa o vykonaní kontroly príjmov obce Krásnohorské potravie za prvý polrok 2020. Má niekto z prítomných poslancov pripomienky, respektíve nejaký návrh? Po splatnosti, aby som zaplatila faktúru.
otázka je, kde nastala chyba. No a ešte to sa pýtam. Buď nebolo jasné, koľko na teda na tú opravu, teda na tú rekonštrukciu, teda na tú rekonštrukciu. Dali zmluvu, dali dve faktúry. Ale zmluvu.
Čiatko beriem, ale dáme správu o výkonaní kontroly príjmov obce Krasnohorské Poprade za prvý rok 2020. To je za. Ďakujem. Nie je to proti. Ktoré hlasuje to hlasovanie? Ďalším bodom rokovania je správa o kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra obce za prvý pol rok 2020. Materiály ste dostali. Majú to nejakú pripomienku. Koľko bodu rokovania. Krásne, nech sa páči. Chcel by sa spýtať túto hneď v druhom odseku na prvej strane, že je vložený správu, myslím, že činnosť hlavného kontrola v tomto sledovaní ani vyskočila aj súčinnosti pri pracovaní výberu systému a všeobecných zadaní na jedná rozdobí. Či bolo pri pracovaní ako interná smernice v rámci obecného kontrolu? Chybola? A konkrétne? Konkrétne sme spolupracovali kolegami na vypracovaní novšej verzie rokovacieho poriadku. Vypracovala sa smernica na služobnú vodina. Protispoločenstvo. Smernica na protispoločenstvo. No, poďte spoločenskú činnosť. No, teraz nalikovám, nevyzývam všetkých toho. Dobre, ďakujem, vy ale vždy niečo riešime v tomto smere. Dovolte mi, aby som prečítal návrh na uznesenie. Tibor sa vás. Ja som prečítal. Áno, nech sa páči. Aj koľko som chcel, ale je to prvné, že by ešte by nebol povedzme stále nejaký termín, ktorým sa vieme znesieť a spôsob rokovacím poriadkom a ostatným, lebo stále sa pracuje na nejakom predpise. Ja stále by si bol dva. Čiže či bol dátum do 30 a na 2020. To bol prvý rokovací. Návrh na uznesenie. Obecne
poslednom rokovania je informácia o výsledku zasadnutia komisie vrchného zastupiteľstva na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií funkcionárov obce Krasnohorské Poľkárie. Ivo, máš pripravené? Mám, prečo, aký sa to ďalšie. Ja som sa požiadal predsedu komisie pána ministra Kivorkota o predloženie informácie. Žiadal
Krasnostoj Podradina. Máme tu príslušný stavný úrad.
Ja neviem, ja teraz... Ja mám na online, to nemám. No lebo ho musíš na to skolaudovať. Nechtíš. Bože. On ako keby neexistoval na online. No. To by ma ešte tiež zaujímalo, ako si odozval na stránke RTVS. Čo? Ten neexistujúci gotový. Ale potom my sme neodostávali. Aj to je, toto je. Aj toto je, že neodostávali. My sme čo sme odostávali, sme odostávali kanalizáciu. Vodojem je správe v nejakom. Ani vodojem, ani vodovod sme my neodostávali. Preto je to také realistické, nakoľko stále spravuje komplet vodojem mestu, čo sú vodovodom. A oni ho stále spravovali. Tam sú aj výplašné podľubia, aj podľubné zariadenia sú tam zavarané. Všetko je tam zavarané, čo treba. Nie len vodojem. Aj tie podľubia, o ktorých teraz rozprávaš. Aj prívod vozy, aj proste... No ale komplet, teraz hovorím, komplet, celý vodovod nikdy nebol už majetok v obce. Ja sa o vodojem... Ani vodojem, a vodojem je súčasťou vodovodu. Nebol účtovne v majetku obce, ale je majetkom obce. Obec krásne... Ale to na základe čo je majetkom obce? Lebo ho postavili títo obyvateľia proste obce Krasnovské podhradie preto, aby proste mali vodojem, aby mohli z neho čerpať vodu. Tak či je to bude podľa, že ho máte sa? Ja si vypláziam, nie?
Thank you.
medzi poslovanským pokrokom 199 sume 3900 eur, OCU, notárske právne a dukárske služby 7300 eur, bežný transfer fotbalový klub v sume 5000 eur, zberný dvor všeobecné služby v sume 1300 eur, zberný dvor pokuty a penále v sume 4200 eur. Za tretie, presunieme s položkami kapitálových výdavkov spolu projekt 36, čerpanie z rezervného fondu. UPO zmeny na doplnky číslo 3 v sume 5000 eur. Za štvrté, odchodné základné školy vyučovacím jazykom na Slovensku, vyučovacím jazykom na Slovensku, 6 na kuchynie, to je 2039 eur. Za ďalšie výsledky financí v rámci opatrení Lexkorona budú vypatrení a do konca roku 2021 umožňuje subjektu územné samozprávy na základe rozhodnutie svojho zastupiteľstva použiť na úvahu bežných výdavkov a prostriedky z rezervného fondu, prípadne svoje kapitálové príjmy alebo prostriedky získané z návratných zdrojov financovania. Cieľom opatrení je možnosť využiť všetky disponibilné zdroje samospráv a úhradu výdavkov v súvislosti s pandémiou a súčasne riešiť predpokladaný negatívny dopad pandémie na daňové príjmy samospráv, najmä na príjmy z podielových daní. Návrh rozpočtového opatrenia bol súčasťou materiálu poslancami. Má niekto nejakú pripomienku? Ja by som navrhovala v rámci tohto rozpočtového opatrenia príjemnú položku bežný transfer futbalový klub 5000, vyňazne na alebo rozpočtového opatrenia 6 2020, ktoré si neskôr z najvyšším zastupiteľstva, ktoré ja vlastne myslím, že nedá sa proste vložiť do toho systému viac rozpočtových opatrení, pretože táto jedna jediná položka je taká, ktorá sa ešte nám bude vyplácať. Všetky ostatné už boli uhradené, takže naozaj ich schválili. Tak na internete faktúra na obecnej stránke, že oprava národná stavu už bola vypadná, 1500, zbeli do všeobecné služby bolo zaplatené 1300, tam ešte notárske advokátke služby boli zaplatené, všetko nám bolo potvrdené na pracovnú. To nebolo 4200, áno. Ale to je pokuta, to je zase osobitá položka, za ktorú proste občania nemôžu, tak si nemyslím, že by to mali platiť proste z rozpočtu obce. A z čoho sa máte? Dobre, tak okrem futbalového klubu ešte aj pokuty a penále budú len platené, ale zase to nie je taká položka, ktorá je predvídateľná, pretože už dobre, ako o nej vieš, že dva roky, o nej vieš, len asi ma by bola jasná, že ako pokuty dostane. Takže môže sa vyjať, že ten jeden bežný transfer sú teraz počal opatrenia. Môže sa ten jeden bežný transfer vyjať, že teraz počal opatrenia a urobiť z neho zvlášť rozpočtové opatrenie 6.2020. A kedy to budete schváliť? Na najvyššom zastupiteľstve. Pýštane, netrvá si neho. Akože ja nepotrebujem. Nepotrebujem sa v futbalovej kúde. Nie, presne vám sa neho. Boli musia nám znižiť byť na 50%, až byť tam naspäť 25 či 28%. Z tých, čo sú boli znižené. Ak sa musíme dohľadať voda zisk kvôli vodojemu a kvôli pozemkom pod hradom a kvôli dohode s majiteľmi výsledkov, tak sa dohľadne zobe môžeme zísť aj kvôli tomu, kto rozpočtovanú a to opatrenie, takže ešte raz. Ale to je tvoj návrh, ty si ty teraz čo, ty čo, šefuješ, ja si myslím, že to by trebalo schváliť ako aj fotbalový
neexistovať. Alebo takto sabotovať nejakým spôsobom, ale tak to je ono, to sú poslanci, aby to schválili. No ale ja si myslím, že tak to pripravené, celé rozpočtové opatrenie, tak v poriadku. Nie je ja, robím rozpočtové opatrenie, nie, no ale... Ako by to bolo, že to bude. Fakt, že celé dielo bude zaplatené v miernej plate.
pomočka futbalový klub v Poličke 5000 eur. Nie sa pracovalo na vážená, aby ste zastupili. Celý rozpočet ste schválili v marci. Rozpočet sa nemení, ešte neviem, koľkokrát vám budem opakovať, len presun sa robí. Takže v rozpočte peniaze boli, len nie na pôde zdroja 46, ale 41. Ja neviem, že koľkokrát ešte mám vám povedať, že nezvyšujú sa výdavky vôbec. Keď sa uradila táto faktúra, aj keď druhá sa uradí, rozpočet je ten istý, čo ste schválili v marci. To má povedať, že sa medí. Pani Štovička, schválili sme 5 milióna konkrétne 5. To nie je 5 či 9. Nemám. Ale keď Tučíka... Ale ja, keď rozpočet oblastne sa nemení, Bičko zostáva. A na dielo sme schválili jednu sumu a sa zvýšilo 4 tisíc. Presúvame z niečoho niekde. Pán Krkej, schválili ste na kapitálové výdavky. Nakoľko sa to jedná oprava a havarijný stav, ide to na bežné výdavky, tak už celkové tie financie sa presúvali na bežné výdavky. Dobre, 5 tisíc sa môže presúvať na bežné výdavky a 4 z ostatných bežných výdavky. Ale to ako môže byť, keď sme schválili na ale v rozpočte máte, schválili ste rozpočet, nič sa nemení. Na konkrétne dielo jedno. Nie, na pošta, ale rozpočet sa neschváluje na pošti, ale schváluje sa na kapitál, na kapitál. Ako ste schvaľovali? Na stovky, dve stovky, tri stovky, čtyri stovky, šest stovky, sedem stovky. Tak potom ste vy neschvaľovali, ale ostatní schvaľovali. A tam nie sú položky, že na toto, na toto, na toto, na sedem stovky boli toľky financie, na bežné výdavky bolo toľko. A v rámci toho nenavyšujeme. Ja vám už ináč neviem. Schvaľujem na kultúrne centrum 10 minút, ktorú treba vám miesto všetko možné, ale presúňujem, že všetkujeme sa na nové auto. Na nové auto? Príklad, ja vidím. Schvaľujem na niečo, ale nie sú na nové auto. Dobre. Thank you.
návrh na uznesenie. Ďalšie. Obecné zamknutie stále zdravú rozpočtu rozpočtu a prejnúči po 5, 20. Myslím, že ustanovenia paragrafu 14, 22, písmena A, zákon číslo 583. Rozpočtových pravidlá v územnej samosprávy a o zmene doplnení niektorých zákonov nie je neskôrších predpisov. Čiže to je rozpočet. Dávam hlasovať, kto je za. Je niekto proti? Zdržal sa niekto? Ústnym bodom je vymenovanie veliteľa dobrovoľného hasičského zboru v Bratislavskej Poprade pána Daniela Flajvoša na základe vykonaných veliteľských skúšok a ochoty robiť túto funkciu na rovnej vyššie na hlavného vymenovaného veliteľa. Mám niečo sprítomným poslancov pripomienky, alebo toho druhého nech si páči. Chcem spýtať ešte o neobozvaných tých jednáky, alebo tak vidím tomu. Tak, ale on je v Bratislave. Viem, že je v Bratislave, že je jeden v Bratislave. Tak my sme sa rozprávali o tom, ale že tak, keď urobil veľkajské skúšky, tak jedne je on sa vymenovať. Niekoho iného nemôžeš vymenovať. Ale to je Bernardo. Prosím? Bernardo nie bol vymenovaný. Ale si mal veľkajské, mal veľkajské. Prosím? Mal veľkajské. No, mal tie skúšky všetko, mal len. Hej, no ale tak, tak to už bolo dobré, že respektíve Peťo Bernardo už kvôli tej nečinnosti, alebo ja neviem, hej, tak preto on poveril sám Daniel Frejvoch, aby išiel na tie veľiteľské skúšky, ktoré on bezávakal sa pre mňa a ktoré on absolvoval úspešne, takže... Ja chcem, som to podotknul, že aj dajme si niečo také, že sa stretneme s tým požiadnym behom dvoch týždňov, že nech zvolá, potom keď Daniel je veľký, nech si zvolá, nech si vyjde, že koľký sú. No tak to sme sa rozprávali o tom, a preto nám hľadne, že nejakú ústavnú škodu nezrobí, aj keď sme prizvaní, o tom som si ja ani neozprával. Ja som nehovoril o tom, že sme si pripravili ústavnú škodu a nech zvolá tých, ktorí si boli. Áno. Tam budeme riešiť ešte potom aj tie technické veci. Aj to náročnú vodný pozrieť a povedal, že dobre, že aj to nemá svete. Čiže tá náročnú je aj risku tam, kde je vyhodné. Aj. Prečítam návrh na uznesenie. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje vymenovanie za veliteľa dobrovoľného hasičského zboru v obci Kratmanskej Poprade a Daniela Frajbúka. Pán Maslák, kto je za? Ďakujem. Ďalším bodom je bod rôzne. Dovolte mi, aby som vám predesol informáciu. Rozhodnutie ministerstva financií Slovenskej republiky za spoločenie finančnej disciplíny pri fakturácii stavebných prác verejných bôr, ktorá sa v tomto prade informácia pre obecné zastupiteľstvo. Ministerstvo financií Slovenskej republiky rozhodnutí vládneho úrovňa 19.8.2020 večer v obci Kratmanskej Poprade pokutu v sume 40 000 € za porušenie finančnej disciplíny pri fakturácii stavebných prác verejných bôr, ktorá sa v tomto prade. Odôvodnenie vládneho auditu vychádza z vykonanej kontroly, ktoré boli zistené nedostatky v cenách za vykonané práce firmy Vanax, ktoré my sme spovedali cenám bežným na trhu v roku 2014 na základe znaleckého posudku. Proti tomuto rozhodnutiu sa nemôžno odvolať. Zápäť obec požiadal ministerstvo financií Slovenskej republiky o uzavretie dohody o zaplatení po tých splátkach. Ministerstvo financií Slovenskej republiky vyhovoril však rozdielce a určil mesačné splátky do výške 1 400 €. Pokutu je potrebné uhradiť do 3 rokov, preto splátky nemôžu byť nižšie. Zároveň, na to správce nám to je teda prednáho tam, kde na spoločnosť Palmac, SRO zrovedenie obce do omilu, tým, že vystavila neoprávnené faktúry na stavebné práce. Treba vedieť, že táto firma, Vanax, ktorá vyhrala ešte súťaž
zbory, dvorníkov vo veľkom pomere. U nás a ešte na Spiši, ešte v jednej obci. Všade je nejaký problém s nimi. Neviem z akého titulu. Bohužiaľ, my ako prijímateľ eurofondov za všetko to povedal, aj treba vedieť. Takže nám platíme externý management a ostatné záležitosti, ale stále je obec ako prijímateľ zodpovedná za všetky tieto záležitosti. Od roku 2015 začal tento finančný audit. On v roku 2016 bol pozastavený. Predbežným rozhodnutím ma to nesúhlasia vôbec. V roku 2019 sa opäť spustil. Hej, a v roku 2020 bol tento vládny audit ukončený s tým kvázi, alebo aj predbežne bol ukončený ešte v roku 2016, čiže s tými istými zisteniami. My sme preposielali na úrad verejného obstarávania dvakrát na kontrolu verejného obstarávanie. Ministerstvo tiež, ministerstvom teda, ktoré je cimorgánom, aby bol tiež všetko schválené, takže ja nesúhlasím s tým, ale tak vládny audit je vládny audit. Ja by to bol veľmi ľúto, ale bohužiaľ. A neviem, súčasná vláda asi zrejme asi takýmto spôsobom asi bude zájaciť nezávazpäť od obcí a od miest. Neviem, ako nemyslím si, že je to úplne čarové, keď sú odborné spôsoby osoby, ktoré vykonávajú externý management, ktoré vlázy ako riadia, respektíve takisto ako riadiaci orgán ako ministerstvo životného prostredia. Keď to prejde, ale to musí všetko prejsť počiatočným schvaľovaním, ináč tie finančné prostredky proste aj nedostanete. No a potom následne po 5 rokoch, keď sa začne nejaký audit, tak sa zistí nejaké porušenie, ktoré tiež nie je úplne identifikovateľné a potom je za to zodpovednosť aj ministerstvo, ani úrad pre verejné obstarávanie, čo je veľmi zaujímavé, takže potom asi vám toľko dodať. Aj súdno-znalecký posudok
transparentne, úplne legálne, ten, kto dá najnižšiu sumu, tak ten vyhral verejnú stavbu. To je presne o tom istom, že ty, keď nevyhodnúť elektronického verejného stavovania, hej, potrebne si zaregistrovaný. No, a teraz príklad, poviem obyčajný hlúpy príklad, keď chcem kúpiť chladničku, ktorá stojí, ja neviem, keď pôjdeme do OKK, bude stať nejakých 300 eur, 280 eur, hej. No ale keď ju ty priamo tam nevieš kúpiť, lebo musíš ísť na základe verejného obstarávania, tá istá chladnička na základe verejného obstarávania, ktoré firmy sú tam registrované, a povedzme ti dá najvyššiu cenu firma za 350 eur. Tak kde je tu všetné, kde tam sa je? Ďalej, čo sa týka verejného správania, tiež musíš mať odpomene spôsobujú osobu, ktorú tiež treba zaplatiť. Čiže kde je šetrenie? Pýtam sa ja, kde je šetrenie? Nie je nikde šetrenie. Hej. Lebo určite by sme si to dokázali zaostrať mnoho vecí, ktoré môžu ísť mimo verejného správania o mnoho lacnejšie, a to takto. Takže tak. Zápisnice alebo proste všetky dokumenty, ktoré sú súčasné.
pracovníci obce, prijatelia, ktoré to boli. A to bolo väčšie, keby pre tebe to nerobili. No, ale tak ma rádili, ne? To nie je to problém. A predpokladám, že ste tieto materiály zasvičovali, že ste spravili. Ďalšie veci, ktoré sa zase hlasujú. Ďalšie veci, ktoré sa zase hlasujú. S tým to chcela spýtať ešte, ty si oslovil pána Dubovského minulý rok. Áno, z toho titulu, že práve že on má skúsenosti s tento rok projektami. Lepšie teda. Aj lebo on vtedy vyhral ešte aj za bývalého vedenia, ešte za pána starostu Sargu. Bol takisto problém hore, vo VKK. Gracias.
Použili tieto peniaze
ustanovení, že obec Krasnohorské Poľany nemá žiadne úvery, pôžičky ani nezaplatené záväzky. Preto je tu uvedené, že výpočet dlhovej sumy je 1 395 471 eur, čo znamená, že aj takýto úver by si obec mohla zobrať. Za rok ukazovateľ splátu je zase 665 707 eur 62 centov, čo znamená, že obec za rok môže zaplatiť takýto obnos peňazí. Hovorím to preto, aby tí ukazovateľe, pokiaľ niekto nerozumie to na prvý krát, lebo som to nemal, nepostala sa mám to skôr. Podstata je tá, že nemáme žiadne úvery, žiadne pôžičky. Navyše táto finančná výpomoc pôžička je bezúročná, nie je komerčná, nie je z banky. Je tu na záver napísané teda, že sú splnené zákonné podmienky, uvedené v zákone 54 rozpočtových pravidlách územnej samosprávy, ukazovateľe obce, čo nám povedali. Takže z mojej všetky. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Páči. Nie, że nie.
Tak ja to pôvodu, lebo tak nebudeme teraz rozpoškovať ako všetko, hej, že ani viem na elektriku, na plyn a čo je čo, je podľa mňa úplne jednoduchšie a je logické, keď použijeme povedzme na originálne kompetencie. Podľa mňa práve výpadok máme spodielujú tých daní, ktoré potrebujeme na originálne kompetencie. Táto suma je nižšia, ale výdavky sú na takú sumu, ktorú sme mali v 31.12.2019 zo štátneho rozpočtu k nám. Až teraz sme zistili v júni a auguste, že tie podielové dane sú krátené. To je reakcia na to. Čiže by sme nemuseli rozpočet zmeniť alebo teda znižovať výdavky. Čiže na čokoľvek to použijeme, je to v tom, tie príjmy, ktoré sme už na rozpočtovali v marci, ale nedostaneme ich celé. Toto je len na výkladie toho. Stále tak mám s príjmami a s výdavkami, hej? Ja keď mám 5 detí a im dostanem 3 alebo 2, ako 5 deťom, hej, minulý rok som dostal 5 jablok, tak som 5 deťom rozdal 5 jablok, hej? Ale keď to rok dostanem len 3 jablok, len z 5 detí, ktoré už boli uskutočnené, sa dajú považovať za minútu pôžičku.
ani záväzky podávať o splatnosti sa nemôžu spolahovať. My také ale nemáme. No dobre. Takže predstav máme vodnú znesenie. Obecné zastupiteľstvo zariadové vedomie stanovisko kontrolovky obce v Slavonskej Pokrade dodržali pomiel na prijatie národnej finančnej výpomoci. Zo štátnych finančných aktív sú len s paragrafom 13 číslo zákona číslo 523 2004 zbierky rozpočtových pravidel verejnej správy a o zmene doplnení niektorých zákonov znení neskôrších predpisov. Ďalej len zákon číslo 523 2004 zbierky a schvaľuje v zmysle zákona číslo 369/1990 zbierky o mestskom riadení znení neskôrších predpisov prijatie národnej finančnej výpomoci na kompenzáciu výpadku dane z príjmu fyzických osôb v roku 2020 po výške 51 285 eur. Dávam na slovo, kto je za? Je niekto proti? Zdržal som niekto rozhodne.
pacient môže vykonávať funkciu teda pôvodného lekára, tak tu je treba to problémy, lebo aj keď sme z zahraničia doniesli bez atestácie, tu najšej atestácie, tak neviem, ako to sa nečí. Čo prosím? Tak, pani doktor, pohľadžená, nechce žiadne osobné, čo týka obozvania, a tak, čo týka nájmu, tak ten nájmu, ja si myslím, že tie nájmy sú tam tak nízke, hej, že ten... Nebudeme za to platiť. Nebudeme za to platiť, ale budeš stáť pri kontajneri.
spúšťali kontajnerov. A dá sa to prejsť proste tak, že tu je jeden krásny povedek z obce, ale je krásny povedek z Filipe. A to možno dalo to jedno dňa. Realizuje kontajnerov, ešte čo? A to podpol všetky. Pretože sú to nezrovnalosti. To je, ako som minule povedala, aj som to ukázala, či jeden na bílo, sú to nezrovnalosti. Našla mi sa prezumie, že ja mám aj proste k dispozícii, aj som preštudoval, takže... Ešte jednu vec mám na záver. My sme súčasťou, teda sme členy, odali sme v niekoľkých združeniach, čo si za rozvíjať cestovného ruchu a cestovného ruchu samotného. V jednom z tých kapitálov, v druhom si nejakým výkonným a dozorovať za výkonným orgánom, napríklad na svojom zračom kolegu. A keď toho som počal, že v tej neziskovej organizácii koordinačného centra na rozvoj prestrožňa vlastne dokonca v kontrolnom orgáne. Je pravda, že si podporil, že sa pán na programu koordinačného centra pre rozvoj prestrožňa? Tak, mohol by som ti podprosiť, ak si dokonca roka vypracoval nejakú správu, že či by sme mohli čerpať, či sme už čerpali, či sme požiadali prostredie patentu. Prečo? Keď si súčasťou štatutárnych a výkonných a dozorových orgánov niekoľko zmenia. A pokiaľ správne, že súčasťovský úrad oni už prostredkovali niekoľko proste projektov a niekoľko nenávratných finančných prostredkov pre podnikateľov práve centrálne. No a nechcem prezentovať si práve ako si rota, že už pokiaľ správne viem, tak môžem čerpať prostriedky cez toto koordinačné centrum vysokosti úra. Môžem čerpať prostriedky cez MasGMR. Mierne mi chorobami, dokonca dve zvyšajú, kde mi navštevujú vyšné návy.
skončila svoj pracovný pomer v auguste. Nechcela pokračovať ďalej, išla do zaslúženého dôchodku. Skrz toho sme museli urobiť výberové konanie na post v novej vedúcej školskej rade. Snažili sme sa tu spolu s kolegyňou robiť čo najtransparentnejšie. Bola 7 člena výberová komisia, ktorá pozostávala z zástupcov pedagogických zamestnancov, technicko-hospodárskych pracovníkov, zástupcov školskej jedálne, odborov aj z zástupkyne obce Krásnanské Podhradie. Hlasovalo sa tajným hlasovaním, bolo 11 uchádzačov, z tých 11 uchádzačov osobne bolo prítomný na výberovom konaní 7 tuším ľudí. Z nich 2 dostali hlasy a najviac hlasov dostala už včerajšia inštalovaná pani vedúca školskej jedálne Erika Fafráková, ktorá naplnila asi záujem. Ja som sa snažil všetkých týchto záujemcov korektne informovať o náplni práce, o kompetenciách, ktoré má vedúca jedálne, takisto o kvádoch aj o nedostatkoch, ktoré s touto veľmi zle hodnotenou, ešte stále finančne hodnotenou prácou vystávajú. Niektorých to možno aj odradilo mierne. Ja som veľmi rád, že našli sme tú osobu, ktorá už rieši tieto veci. Musí sa zavrdať do náročných vecí, aj čo sa týka ekonomických, finančných, riadiacich, zásobovacích. Ale predovšetkým, čo som veľmi rád, už začala tvrdo pracovať na informatizácii vôbec celého toho procesu, ktorý už predchádzajúca pani vedúca zo známych dôvodov nejak nerobila. Je to veľmi náročné, verím, že jej pomôžeme všetci a verím, že v spokojnosti aj obce. Momentálne sme v takej situácii, že veľmi ťažko sa vydávajú jedlá, my môžeme dávať do obedárov, ale je snaha aj naša ekonomická, trošku možno aj podnikať, takže možno ak tu nejaké financie zostanú z originálnej kompetencie, že sa pokúsim ešte nakúpiť prístroj, ktorý by už technicky umožňoval aj viacerým dávať jedlá v podstate na objednávku, ale momentálne ešte situácia je stále taká, že ešte sa riadíme predpismy, ktoré sú dosť vážne aj na hygienické veci, čakáme kontrolu, zatiaľ sme nemali. Uvidíme ako originálne kompetencie, pretože sme takmer 5-6 mesiacov boli bez režijných nákladov zo známych dôvodov, takže a ja budem sám zvedavý, aký kúsok, minusok budeme. K tomu chcem dodať ozaj, že obec mohla, ale neuplatnila tú reštrikciu voči nám, aj voči zamestnancom, aj keď dostávalo menej financií. Tí ľudia času na čas pracovali, medzi tým prebehla viedáň aj kompletná elektrifikácia, znovu tieto veci, ale už nám odkázala chladnička napríklad a ďalšie detaily, ktoré teraz hodným preznačení. Takže ešte raz veľká vďaka všetkým, ktorí prispeli k tomu, aby sme tieto veci mali relatívne v poriadku. Tie opatrenia, ktoré sú len veľmi aktuálne, vám nepovolujú vrátiť sa k tomu vydávaniu obedárov? Nemôžeme to obedárov dávať, môžeme len do plastových, aj to ešte musíme materfóliovať, a to je to, čo... Ale vrátim si hovorím, že to nestíhate kvôli tomu, že musíte aj do iných obcí voziť. Tak teraz máme nulné podmienky z dôrku, zatiaľ zvažujeme, či v tom pokračovať, ale nie, uvidíme. No to som chcela, či pán veď pokračuje v tom rozvážaní obedárov? Zatiaľ áno. No, miestný. Určite bude zaujímavé o dôchodcov v budúcnosti, ako chceme, len zatiaľ to je také, že no, je to všetko, musíme opatrne. A pani vedúca dúfam, lebo je nová a bude sa niektorých vecí, aj keď ja si myslím, že má zabehaný kolektív, ktorý jej pomáha v tom. Ďakujem vám pekne, pán vedúca. Ja som sa vôbec nekomunikujem. Ale tam počuli aj priateľ, aj susedia, čo to poberá, že vy už máte so mňa rozmýtovať.
prípade ja s vami nemám žiaden problém a ja s vašim susedom vôbec nekomunikujem. Naposledy sme stretli asi pred dvoma rokmi, takže ja ani na jeho pozemku som nebol, čiže odkiaľ by vyšla takáto informácia. To on možno chce, neviem z akého titulu, lebo ja som mu neobližil, ani vám, ani jemu. Takže toto nie je môj štýl, toto si vyprosím ako prebačte, ale to určite nie je pravda. Aj na ostatní. To nie je problém.
plat, ale nikto nechce zaň platiť. Tu je ten problém, vie? Treba to sa dobrať. Takže by boli takí seriózni, hej? Zaplatíme za to, nie je problém. Aby ste sa divili, že aj asi ľudia a koľko majú peniazy. A tiež sa budú snažiť obnáhať nejak tieto záležitosti. Možno ešte na Marko tohto. Tohto v rozpočte na ten spredný zvon bolo vyše 4500 eur určených na reklamu, propagáciu a osvetu. To sú tie predpokladám tie propagačné materiály, čo sú vodené zasadačky, prečo neboli oznesené medz ľudí. Ako chceš naučiť ľudí triediť proste ani základné materiály, do ktorého poša, aké sádi, proste aké. To bol prvé. Po druhé, tá nelegálna skladka, tam to bolo asi pred dvoma týždňami zelegálne za zemu, ale to je nehospodárne nakladanie s odpadom, aj to zarovnanie, chcem vám vedieť, či, lebo teraz si schválili 1300 eur za ten budoze, chcem vedieť, či si požiadalo presne úrad do životného prostredia o to, aby si pomohol proste tie skladky zarovna za zemu, lebo aj pri tom to môže veci u vás. Žiadal? Nie, nežiadal. Vy ste nám neposlali do odporu, takže... Kto vy? Tak ty, na teba, alebo na teba? Na teba? Na posledujeme to, na teba. No tak ty zatiaľ robíte všetko proti obci, hej? Proti obci, proti obci. Ty spásaveš škodu obci. Škodu dovolil, aby tam pozrieť zlejba odpad. Len nám to nie som za... Kto dovolil? Nemusia by tam žiť. Jedne, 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 Búrak, alebo niečo, kde to dáš potom? Teraz nasadneme do auta, môžeme ísť na stavbu, že kde to dáš. A kde ho dáš? Občan, občan, môže... Kde ho dnes je? Zavolám rádnemu, zaplatím a zoberiem. Na kontakte. Dobre, a to sa chcem, každý druhý občan tej kartej povedie, vy si dovolíte tam proste odpad. A tam nebol len zaujímavé, tam bol aj nebezpečný odpad, tam boli aj plasty, tam bolo všetko. Toto všetko je teraz v zemi. Takže správne hovorí Erika, že to chcete kontrolovať, rozumieš, lebo... Tak ako, tak pozvajte sa tam a nech sa páči, stojte tam len jeden deň. Pýtam sa opäť, je taká vás, už. Ináme rozpočne.